Takže podnet alebo myšlienka k týmto spoločným stretnutiam vlastne vyšla z našej strany. Ide o to stretávať sa s tými detičkami, včleniť ich trošku medzi nás, ukázať im aj spôsob alebo život možno na našej škole, na inej škole, iného typu, ako sú oni zvyknutí. Je to už 7. ročník našej spolupráce. Každý rok sa obmieňajú aktivity. Buď vaša škola, 3. základná škola Gašpara Hajna príde na našu školu, Spojenú školu Jana Vojtašaka internátnu, a potom na druhý rok je to opačne. Každý rok to fakt obmieňame, aby boli deti vovedené do iných tajov života v bežnej škole. A zas opačne, aby tie naše deti videli aj tie detičky, ktoré sú možno v časti handicapované, v časti iné ako my a predsa také ako my, aby videli vlastne, že aj oni majú tú šancu včleniť sa. Podstatou našich stretnutí je to, že v podstate sme všetci rovnakí a predsa iní.